Zdravím vás z hlavného mesta Estónska, Stalínu, z historického centra. Trochu sa tu potuláme v tomto historickom centre a povieme si nejaké zaujímavosti o Talíne a celkovo o Estónsku. Tu je nejaká stará budova, neviem čo to je. Nechce sa mi to nejak zisťovať. Klasicky je to také európske mesto, jak všade inde, čiže máte tu námestia a hrady, a kostoly a tak ďalej. A toto napríklad nemáte takéto v Amerike, keďže v Amerike 1492 Kolumbus tam nabehol a čo tam jediné boli tam tí indiáni šeliaky, čiže oni nemajú takéto, že z 13., 14., 12. storočia tieto námestia. Čiže ono je to vlastne symbolom takej tej Európy, že všade máte to námestie a historické budovy a podobne. No a povedzme si teda nejaké zaujímavosti o tom Estonsku, čiže Estonsko má 1,3 milióna obyvateľov, čo je 4,2 krát menej ako má Slovensko. Rozlohu majú trošku menšiu ako my, takže opäť priemerný Estonec má viac priestoru ako priemerný Slovák vo svojej krajine. Estonsko patrí medzi najmenej veriace krajiny na svete. Keď sa pýtali Estoncov, že ako veľmi je pre nich dôležité náboženstvo, tak 16% iba povedalo, že je pre nich dôležité. Zvyšok ľudí povedal, že nie. A v tomto sú vlastne prví na svete. V tomto rebríčku. Ďalej, čo sa týka ľudí v Estonsku, by som povedal, že majú viacej žien ako mužov. Na 100 žien pripadá 88 mužov iba. Majú jedny z najvyšších žien na svete. A taktiež patria medzi jedny z najkrajších na svete. Alebo veľa Estoniek sú modelky. Proste majú tu veľa tých blondín, hej. Dokonca ani vo Fínsku som nevidel viac blondín ako tuto. Predsa len Fínsko je známejšie a zrejme je tam viacej turistov a ja som sa pohyboval iba v tých hlavných mestách. No a predo mňou je tuto katedrála nejakého Alexandra. Je to ortodoxná nejaká... A celkovo je to pekné, že vraj to z 19. storočia. Takže ďalšie také zaujímavé fakty o Estonsku. Napríklad v Tallinne majú úplne zadarmo domáci MHD. Turisti musia platiť, a tí, čo nie sú odtiaľto, ale tiež nie nejak veľa. Majú jeden z najlepších internetov na svete Estonci a nájdete veľmi veľa hotspotov, ktoré vláda vybavila. To znamená, že vyšvinu chytíte takmer všade a zadarmo dokonca aj v lesoch. Hej. Čo je celkom halus. No keď sme pri tých lesoch, tak Estonsko taktiež patrí medzi najlesnatejšie krajiny vôbec v Európskej únii a Európe celkovo. A taká zvláštnosť je, že oni sú rovinatá krajina, ich najvyšší bod má nejakých 320 metrov nad morom, čo je podľa mňa menej ako devínska kobyla, hej. Estonsko má taktiež podobnú minulosť ako ďalšie dve baltické krajiny, Lotyšsko a Litva, ktoré boli okupované Sovietským zväzom od čas druhej svetovej vojny. A svoju nezávislosť získali podobne ako tieto dva baltické štáty v roku 1991. To ich aj dosť ovplyvnilo, pretože doteraz tu majú ešte nejakých 25-30% Rusov, ktorých je tak trochu problém začleniť, lebo Rusi tlačia, aby bolo ruština úradný jazyk a oni to samozrejme nechcú. Európska únia už tiež začína na nich tlačiť. No a to je ďalší dôvod, že prečo napríklad veľa ľudí tu vie po rusky, hej. Vedia medzi 30 a 70 rokov, takmer každý vie rusky, lebo ruština bola povinný jazyk na školách. A potom, keď získali nezávislosť tak od toho Sovietskeho zväzu, tak sa to zmenilo. Pozrite, a to je podobne výhľad na hlavné mesto. Tallinn. Čiže tu máte to staré historické mesto pod nami a tam vzadu už máte novodobú štvrť. Tam niekde som býval a tam máme prístav a Fínsky záliv. Z Fínskeho zálivu cez 80 km cez Fínsky záliv, čiže more, sa viete dostať do Fínska hen takými trajektami. Čo ste mohli vidieť alebo uvidíte v ďalšom vlogu, podľa toho, jak to zostriham. Povedzme si ešte to, že Estóni sú lingvisti, vedia veľa jazykov.
vedia tú estonštinu, dosť často finštinu, veľa Estoncov je ruštinu, taktiež angličtinu a nemčinu. No a oni veľmi rýchlo postupujú vpred. A ako sme si hovorili, potom, jak získali nezávislosť, boli platovo zadarmi a dosť výrazne. Ale teraz už sú tak o dosť ďalej pred nami, už majú tuším 1600-1700 eur v hrubom plat. A taktiež sú vo veľa veciach popredu, ako napríklad to, že už majú voľby cez internet, že vedia, že tuším prvá krajina, ktorá urobila voľby cez internet, že ste mohli hlasovať aj cez internet, a to bolo tuším v roku 2005. Ono taktiež tu máte tie klasické múzea, čo boli aj v Lotyšsku, aj Litve, múzea holokaustu, vlastne čo boli bývalé KGB centra. Čiže KGB je vlastne tajná služba, ktorá pracovala pre sovietský zväz v tom čase. A keď boli v časoch Sovietskej republiky, súčasťou Sovietskej republiky, tak tam mali tie centra a tam mali tie väznice a mučili tých nepohodlných ľudí, zabíjali ich tam alebo ich tam spovedali. Čiže to isté máte aj tu. No a všetky tieto pobaltské krajiny majú jedno spoločné, hlavne tí naturalizovaní občania, že nemajú radi Rusov. To, s tým som sa stretol u viacerých, mi to povedali a asi to tak aj bude. A nechcú mať nič prakticky s nimi moc spoločné. Hej. Estonsko je najmenšia krajina, čo sa týka počtu obyvateľov z týchto pobaltských krajín. A je tiež súčasťou, sa stalo tiež súčasťou, aha, pekná ulička celkom, taká nejaká historická. Súčasťou tej baltskej steny, čo 2 milióny ľudí sa chytilo za ruku na protest proti Sovietskému zväzu a boj za nezávislosť, a bol to jeden z takých výrazných krokov, ktorý napomohol tej samostatnosti. Tu sa dostávame k hradbám. Môžete vidieť, že ono je to vlastne veľmi podobné, to historické centrum tomu nášmu. Tu máme asi zrejme nemeckú ambasádu, keďže je tu nemecká vlajka. Alebo... ale nie je to napísané, no. Vidíte na tie hradby. Tie majú celkom zachovalé, ono je to v podstate okolo celého tohto historického centra. Veľmi tu všetci jazdia zás na tých Bolt kolobežkách, akože obrovské percento, majú tu krásne cyklotrasy a cyklochodníky. A veľa ľudí tu fičí na Bolt objednávkach jedla. Čiže a veľa ľudí si proste objednáva to jedlo cez Bolt. Wow, toto je celkom zaujímavé. Toto sa mi páči, takéto niečo som ešte nevidel. Cítim sa jak v nejakom filme Pána prsteňov. Nie je tu vysvetlené, čo to je, či to je iba nejaká random socha. A toto je tiež veľmi pekné. A tam máte ďalšiu. Ďalšiu z Pána prsteňov sochu. To Pána prsteňov som si ja vymyslel, samozrejme. Neviem, z čoho to je. Zrejme nejaký mních alebo čo. A tam je tretí. Zvíte. V minulých častiach už som to hovoril, takže sa budem zase opakovať. Z tých pobaltských krajín litovština a lotyština sú dosť podobné jazyky, kdežto estonština je úplne niečo iné. Skôr je to niečo odvodené z maďarčiny. A znie to trochu aj ako finština. Čiže ono je to viac k tej finštine a maďarštine a je to ďaleko od lotyštiny a litovčiny. A tu je asi koniec cesty, čiže sa budeme musieť vrátiť. Vidíte, tu baby si ľúbia robiť šliaké fotky a neviem čo. A tuto je zrejme možnosť ísť alebo neísť. Budem sa pozrieť. Zrejme áno, ale bohužiaľ ja už nemám čas. Sa musím ponáhľať. Tu máte nejakú mapu tých hradieb. Čiže ktoré siahajú až do roku 1373. Ono, ak by som mal zhodnotiť tieto pobaltské krajiny, tak ich hodnotím veľmi dobre. Páči sa mi tu a veľmi dobrý dojem to na mňa zachovalo. A tu je ďalšia veža vedľa mňa. A
najviac mi tu príde vtipné, ale to až tu v Estonsku je to množstvo blondiavých hlav, čo všade vidím. Jak tu behajú tie blondiavé hlavy na prechodoch a toto niekedy fakt až vtipné to je. No. Ďalšou z vecí, ktoré majú všetky tieto pobaltské tri krajiny spoločné, je pamätníky vo svojich hlavných mestách za nezávislosť, že získali svoju nezávislosť. No a toto je vlastne, k tomuto keby som sa mal vyjadriť, tak ono to tak bude asi aj vždy a vždy to tak bolo, že tú malú krajinu vždy chcel niekto dobiť, teda respektíve vždy tie väčšie, ako napríklad Sovieti chceli získať tieto pobaltské malé krajiny. V tej minulosti sa používali tie invazné praktiky a vojenské praktiky, dneska, ja si myslím osobne, to je môj osobný názor, sa používajú technológie, informačné technológie, pretože internet a počítače tu máme iba nejakých 20 rokov, v podstate 20-25. A veľký vplyv majú krajiny, ktoré vlastne majú tie sociálne siete, ktoré dokážu meniť politiku v daných krajinách, dokážu meniť verejnú mienku v daných krajinách, v malých krajinách, dokážu im podsúvať svoje svetonázory. Čiže máte vlastne tie verejnú mienku, potom môžete si zistiť, kto má poskupované médiá, napríklad na Slovensku, čo sa týka denníkov, televíznych staníc a tak ďalej. Čiže non-stop vám tu budú omielať niečo dokola a keď máte ešte aj verejnú mienku, čiže dokážete meniť všetko v tej krajine, dokážete sa nehať svojich ľudí dosadiť a absolútne bez akýchkoľvek vojových postupov. Dokážete tam presadzovať, aby sa učila to a to, dokážete všetko robiť, hej, a nemusíte ani vojakov tam posielať nič. A dokonca samotní ľudia si to ani neuvedomia. A ja si preto aj myslím, že ak sa nebudú v týchto malých krajinách robiť nejaké rázne kroky, kontroly, tie malé krajiny skôr či neskôr tak či tak zaniknú a stanú sa vlastne súčasťou tých veľkých a budú také okupantské krajiny. Často si však aj kúšem veľmi do jazyka, lebo nechcem sa vyjadrovať na tomto kanáli na nejaké politické veci, a pretože tento kanál chcem viac smerovať o cestovaní, o mojich zážitkoch, dobrodružstvách, o ľuďoch, ktorí žijú na rôznych miestach, ako žijú, a preto sa snažím furt si kúsať do jazyka, nevyjadrovať sa na tú politiku, ale ak by bol záujem, tak založím aj nejaký iný kanál, kde sa vyslovene budem venovať iba politike, aby tí, čo nemajú záujem počúvať o politike, aby mohli ísť tam a nebyť otravovaní tu. Takže dajte mi tiež v komentároch vedieť, či mám aj na túto tému sa začať vyjadrovať aktívnejšie. Toto boli tri pobaltské krajiny, ktoré boli postihnuté tým sovietským zväzom po niekoľko desaťročí. Vy mi napíšte, že čo sa vám páčilo, čo by som mal pridať, čo sa vám nepáčilo, prípadne aké krajiny by som mal ísť navštíviť. A mám dobrý pocit z týchto pobaltských krajín, hej. To je také moje zhrnutie. Najviac sa mi asi páčilo, je to veľmi tesné, ale asi toto Estonsko. Pretože tu majú hneď to more. Pôsobí to tu na mňa najmenej
A že nepôsobí to tu až tak veľmi, jak u nás, hej, že to tu vyzerá trošku odlišne, už tak severský, viac severský ako Lotyšsko a Litva a vyzerá to inak. Plus môžete ísť aj do Fínska odtiaľto, tým trajektom, čo je super zážitok tiež. No s týmto pohľadom na bránu, ktorou sa vstupuje do Starého mesta, sa s vami lúčim.